The sun goes down, the stars come out. My universe will never be the same. Nezapomeň teda subscribe. Pop Danthology. Takže čaute všetci, ja vás vítam u ďalšieho let's playa na hru Shakes and Fidget. Ja som freestyler, prosím vás, to by ste mi mohli prosím vás zanechať like a odber. Ja som si nedávne, predvčerom, čiže 27.7. som si založil tento YouTube account, takže prosím vás dajte mi subscribe a like na videa, takže teraz som sa vlastne rozhodol, že natočím prvé video. Takže začneme na S13 s postavou Lich Queen v cechu Anti-Cheat. Je to priemerne dobrá postava a rád za ňu hrávam, pretože mi dávno padli epiky. Takže tak. Tak skúsim podzemko. Mám tu pevnosť a veš to je ešte beznádejné, ale už táto pevnosť niekedy sa to podarí a niekedy nie, takže niekedy to je tesné a niekedy nie. Takže zlý začiatok, pre neho dobrý. Fúha, dá mi dobrú ranu. Ale dobre, Lich Queen sa nevzdáva. Dobre. Ale ďalší kritiko. Z toho, že má iba toľko laku, dáva také kritiky, že ja som v šoku. A nevadí. Dám si arénu. Zautočíme tam na level 170, ktorý je vlastne náš vúce, ale ja s jedným mojim kamarátom, Chipsákom, ktorý tiež natáča let's play, na ňo furt útočíme, pretože jak vidíte, je šanca, že vyhráme. Náš cech je Anti-Cheat, ktorý je 30. cech, takže patrí do top 3 ceny. Aj keď sa hovorí, že top 50 a tak, ale patrí do topky, takže to sme veľmi radi. No a z tejto postavy Lich Queen je to všetko a ešte vám chcem oznámiť, že zapojí sa sem ešte ten Chipsák do tohto let's playa. Už som natáčal let's play, len dal som ho na YouTube a nemohol som ho zverejniť, pretože bolo veľmi dlhé. Trvalo 20 minút a toľko, že vraj sa nemôže, takže teraz zmiením natočiť len 15 minútové. Takže ja to nejak v strede videa stopnem, pôjdem na záchod, napiť sa všetko, najesť sa všetko potrebné a potom to dám. Takže teraz ideme na S26DE, kde budeme mať postavu Soloburn. Teraz som u babky, takže moc to není bohviaké. Tuto je Wi-Fi taká blbá, ale nevadí. A snažím sa. Takže tak. No ale tuto už sa nám dokončila taverna. Ja tomu hovorím taverna, lebo už to je tak. No a dobre, podarila sa. Takže pozrieme poštu, čo je nové na pošte. Takže zatiaľ Luzy a potom nejaké tie Delphites, čo sa dáva v čete. Tak tu zverejním kanál. A idem na dungeon, kde budem mať nejakého tam mám, počkaj, dám dungeon. Mám celkom epiky, ale tak. Takže toto nie, to sa mi zdá, že 96, a nie, toto je 96 do 92 a toto je 90 sa mi zdá. A chcem tohto strašne poraziť, pretože jak dobre viete, tak z bossov padajú epiky. Bože, keby nedal ten kritik. Ty vole. Tak počkať, skúsim, či nejde video. Ne, nejde, bože, nevadí. Tak dám arénu a z tohto účta už odídeme, pretože Max chce mať limit tohto videa 15 minút. Jo, doplnilo mi to album, takže 15 minút, takže nechcem to nejak náhliť. Náhliť, toto trepem. No v cechu Eiffel to je top 100 pozícia. Vieme tu v pohode, ako sú tu v pohode ľudia, občas aj keď sáme, pretože oni moc anglicky ešte ne, to my Slováci máme super školu. Asi tak. Takže dám to a ešte si zvýšim nejaké tie staty.
Ozaj, toto je dobrá zbraň, hej, to je v pohode zbraň. Ja ju tu mám len preto, lebo táto je hodne lepšia podľa mňa. Ale ak si myslíte, ak si myslíte, že to je opačne, tak mi napíšte do komentov pod toto video. Ja to ešte aj do popisu dám, že kto si myslí, že je tá zbraň lepšia, ak nezabudnem. Takže nech mi to komentuje a napíše, že je lepšia. No a potom to pravda, že ja tak dám. Toto ma strašne sere, pretože ja som si dal aplikáciu, vymazal som si ju a potom mi stále ukazuje toto, no tak to ma sere strašne. No a teraz sme na S18, kde je Pinkie Pie. Nice kritik, to dobre, to sa vydarilo. Snad sa vydarí aj podzemkom. Takže toto zaútočíme na Mičudu v cechu deň a noc. Chýba mu Elik našťastie, alebo na okrydlený, takže bol bez šance. Toto sú bodky na prd, takže ich predáme. Dokonca nám doplnil aj album. Toto je horšie na podzemku ako to, takže ja väčšinou na podzemka si dávam na lak, pretože dávam viac kritikov, to určite viete. A tak, takže čo dodať. Tu zautočím na surového lupiča, ktorý je celkom dosť silný. A neviem ho nejak poraziť, pretože mi dáva kritiky. No a snáď sa vydarí v let's play. Dobre, už som dal 2 kritiky po sebe, takže vidíte, ten náhrdelník fakt pomáha, takže ja si ho dávam preto. Keby ešte jeden crit. A už som to zakríkol do čerta. Nevadí. Raz ho predsa musím dať, nie? Raz ho predsa dám a nechcem nič hovoriť. Počkaj, vlastne my sme už arenu išli pred chvíľou, takže... Bojte sa, no ja som ťa sundal už veľakrát. Áno, sklíčko prvé, super, nice. Presunieme sa na S19. S19. .sfgame.cz. Oh yeah. Sme tu. Dáme tu hospodu a ak sa vám zdá, že toto video sekám, tak áno. Sekám. Ukážem vám včerajší útok, čo sme dávali. Ja mám tomto vlastne... Aha, vlastne ja som už pozeral. Ja tu mám vlastne... bože... Tu mám vlastne 2 účty. Dobre, tak prosím vás, nevyhadzujte ma nejak, že akože nemusíte to hovoriť. Ešte o 2025 natočím let's play. Tak tuto mám koho v cechu podzemku. Si čeknem, dám to. Alebo viete čo, urobím to tak, že dám túto postavu na predaj, alebo urobím radšej súťaž, like a odber a napíšete po toto video hotovo. Akože complete, jop. Počkať, pozriem sa, koľko natáčam. Počkať. Dobre, natáčam 8 minút, takže v pohode. A presuniem sa na Clyde TV. Tak ja zatiaľ stopnem to. Keď budem dávať heslo, tak to stopnem, hej. No, takže prepáčte, že som to stopol, ale ešte už mi ukradli raz účet na S13, čo som mal Adam 10. Ukradli mi ho okolo level 98, bol to môj prvý účet, ja som bol taký nahnevaný, pretože už som sa tešil na level 100 a zrazu, že wrong passwords, tak to proste som bol úplne sklamaný. Musím sa priznať, že som takmer reval už aj do vankúša, takže vážne odporúčam vám nikomu, okrem kamarátov a okrem takých, ktorých poznáte, nezverujte heslo. Okrem Fedíka 23 na svete 13, ten je fakt super. Ja jemu dávam kľudne ličkvinku, nech mi postraží a v pohode akože nešlo, nič neurobí. Toto som si dal zamknúť, pretože, ne zamknúť, ale proste je to zamknuté už. Preto, lebo si to ani nechcem upgradenúť a neupgradeol som to dlho. Preto, lebo chcem si tu proste nechávať tie peniaze a po evente budem zvyšovať všetko, aby som to musel stále prepisovať. Viete, že až na konci to prepíšem, keď to už bude všetko. No takže sme na postave Clyde TV, kde máme toto všetko vlastne, nemáme tu žiadny epic, mal som iba slabé, čo som bol z malých levelov. Ešte som tu nemal epickú zbraň a chcel by som mať strašne nejakú. Takže dáme... Toto je už celkom v pohode, ten kostený válečník.
Rumunov stáva nejak 20 000 alebo tak. Takže to som fakt rád. Zautočím tu na Dark Orbita, ktorý hrá zjavne Dark Orbit. A má tu okrídleniak, takže sa budem zbabelec a nedám ho. A tohto skúsim, tohto by som mohol skúsiť. Aj keď má na obratnosť, čo mu dosť pomôže, ale nevadí. Ale nepomohlo mu to nejak výrazne, pretože aj tak padol a nechal mi takmer 10 000 života. Pozriem sa, či tu nemám kľúč. Nič. Není tu, dobre. Takže, milí diváci, ja sa s vami zatiaľ týmto videom lúčim a chcem vám oznámiť, že tá súťaž teda o postavu menom Total Recall, čo je táto postava, platí. Áno, není bohviaká, ale platí to. Takže choďte na www.youtube.com, čukajte tam Freestyler a potom to pôjde. Takže ja sa vám chcem poďakovať, že ste pozerali toto video a že dúfam snáď to lajknite odber na toto video. Ešte tu není žiadna aktivita, mám tu ešte odber len PewDiePie a Rihany, pretože Rihanna je v pohode, takže, ale to už je od veci. Takže ja sa s vami lúčim so SFčkom a uvidíme sa o 20:25 dnes, tak 28.7. Takže ja sa vám chcem poďakovať vážne za toto a uvidíme sa na video o 20:25 teda, kde už bude aj ten čipsák. Prepáčte, ja som vám hovoril, že bude aj v tomto let's play, ale nebol som ani nejako smedný a hladný, takže to som vám bohužiaľ nejak zaklamal. Je mi to fakt ľúto. No tak na rozlúčku ešte zvýšim staty. Nechce sa s vami nejak rozlúčiť. Zvýšim staty a odídem. Takže teraz vám už idem povedať, že ďakujem za pozrietie tohto videa. Už po 3. krát, viem, že to je trapné, ale fakt ďakujem. Bože, no tak ja už teda končím a uvidíme sa neskôr. Tak zatím čus, všetci freestylovci.